Toto je pán Mrkvička a pán Zajac. Obaja nedajú na svoju záhradku dopustiť a tak sa rozhodli, že si do nej zadovážia ten najlepší skleník. Pán Zajac zvolil klasický výrobok zo zľavových letákov. Následne ho čakala úmorná práca. Vyložiť všetky diely, vybetónovať základy a potom nekonečná a náročná montáž. Pán Mrkvička si spočítal klady a zápory ponúkaných produktov a na celej čiare u neho zvíťazil oblúkový skleník Galerika. Doručili mu ho úplne zdarma a montáž mu vďaka vopred zvareným dielom zabrala len pár hodín. A pretože nepotreboval betónovať základy, mohol naviac skleník bez problémov posunúť. Ďalšie kvality skleníkov preverila sama príroda. Slnečné lúče, sichravý vietor i snehová nádielka u pána Zajaca celkom zdevastovali úrodu i samotný skleník. Pán Mrkvička mohol ostať úplne pokojný. Vedel totiž, že jeho skleník Galerika vďaka odolnej konštrukcii a špičkovým povrchovým materiálom s filtrom proti UV lúčom odolá všetkým rozmarom počasia. Galerika. Skleník ako má byť.